zdravotnej poisťovne doteraz prevážali 4 firmy. Jedna z nich je štátna. Je tu však ešte 5. firma, ktorá chcela súťažiť o takúto zmluvu. Sanitky, technika či personál investovali 800 000 eur. Márne. Bolo nám povedané, že Bratislava je plne zabezpečená a neuvažujú o rozšírení dopravcov. Už to bol pre firmu šok. Ešte väčší ale zažili, keď sa dozvedeli, že nakoniec predsa len počet dopravcov poisťovňa rozšírila o firmu z Košíc. Od 1.1. sme videli sanitky Falk, začali voziť, prevážali sa po centrálnych príjmoch. Rozhorčení ostali aj ďalší prepravcovia. Rokmi zabehnutý biznis dostal v Bratislave nového hráča. Padli už aj slová o akomsi kradnutí pacientov. Sme na trhu 13 rokov a nevidím dôvod, aby sme boli nejakým spôsobom ukračovaní o to, čo robíme naozaj na úrovni. Som musel vyžiť stále ľudí a sanitky som musel vrátiť z nedielovej spoločnosti. Všeobecná zdravotná poisťovňa argumentuje tým, že v minulom roku prejavili záujem 2 firmy, nevyhovelo sa ani jednej. Rozhodli sa, že košickej firme rozšíria zmluvu tak, aby mohli prevážať pacientov aj v Bratislave. Nakoľko následná prax ukázala, že v čase zvýšených požiadaviek na zabezpečenie tejto služby nepostačuje doterajší poskytovateľ, poisťovňa rozšírila zmluvu so spoločnosťou Falk, ktorá bola navyše prvým žiadateľom v poradí. 8 000 eur mesačne na prvý polrok 2013. Takto znie verdikt poisťovne. 4 firmy, ktoré prevážali doteraz, pokračujú tiež. Darius Haraxin, televízia Joj.